Farba Dunaju je krásna rubinová. Je tmavá, to, čo zákazník vyhľadáva. Takže miláčik, jediná odroda, ktorú máme vysadenú z novošľachtencov, je Dunaj. Prečo sme sa tak rozhodli ten Dunaj vysadiť? V tom období s Dunajom boli najväčšie skúsenosti. Vtedy už boli reálne preukazateľné vlastne dobré výsledky s touto odrodou, že pasuje na náš teroár, že pasuje do našich podmienok. Dunaj sa čím vyznačuje? Že čím je špecifický? Dunaj z hľadiska vinohradu, teraz sa nachádzame priamo v ňom, je typický tým, že hlavne skôr dozrieva. To znamená, že hneď z kraja jesene máme ten Dunaj fantasticky nazretý a pripravený na zber, čo je obrovská výhoda, lebo u nás tá jeseň v našich končinách na Slovensku môže dopadnúť hociako. V tom dreve ako pracujeme s Dunajom? My robíme aj s veľkým drevom, aj s malým drevom. To znamená, že 1000-2000 litrové súdy, kde tak len opatrne vlastne vplývame na tú surovinu a potom samozrejme robíme aj s barikovými súdmi. Farba Dunaju je krásna rubinová. Je tmavá, to, čo zákazník vyhľadáva. Keď to porovnáme s farbou Pinotu, tá je taká svetlá, tehlová, ale toto je krásna rubinová farba. Takže áno, Dunaj je presne tým typický a aj hociaký začiatočník okamžite spozoruje, že je veľmi intenzívnu až takú rubinovú farbu. Je veľmi typický aj v aromatike. Cítiš až takú teplú aromatiku, ktorá je plná takého slivkového lepkováru, prezretých čerešní, ale je krásna, ovocná. Čiže my to drevo v tom Dunaji máme pekne zapracované. Úplne jemnučko. Z hľadiska chuti môžeme povedať, že je krásne vybalancovaná tá chuť s tou vôňou. Že čo bolo vo vôni je aj na jazyku. Vtedy sa hovorí, že to víno je pekné, harmonické, ale je tam pekná šťavnatá kyselina na konci. To znamená, že to víno je stále ľahké, nie je nejaké ťažko prebarikované a je to fantastické gastronomické víno. To znamená, že veľmi dobre sa páruje ozaj od kačici, telaciny až po samozrejme rôznym iným červeným mäsám. My sme sa dostali s našim vinárstvom aj ako 5-hviezdičkové vinárstvo do Bedekra Falstaff a je tam uvedené aj naše víno Dunaj Sunset. Áno, Dunaj je tam z našich červených vín ako najlepšie hodnotené červené víno, takže aj Falstaff Guide alebo Falstaff magazín potvrdil vlastne to, že je to výborná vec.